Aj tie sebelepšie zimné pneumatiky sa dokážu dostať veľmi rýchlo na limit za predpokladu, že cesta je veľmi zasnežená, neupravená, prípadne zľadovateľá. Už 10 ročia vodiči poznajú snehové reťaze. Ich montáž stále predstavuje relatívne náročný úkon. Viete si predstaviť, že v nepohode ohromnej zimy, mrazu a častokrát aj tmy to vôbec nemusí byť pre vodiča príjemné. Sme v 21. storočí a tak vám môžem predstaviť Universal Multigrip, alebo teda po našom autoponožky. Každé takéto balenie obsahuje dva kusy, pretože v prípade použitia sa odporúča použiť ich na buď prednú alebo zadnú nápravu podľa toho, aký typ pohonu vaše vozidlo má. V prípade použitia vozidiel na 4x4 výrobca odporúča použiť to primárne na predné kolesá, pretože tie sú zodpovedné nielen za prenos hnacích síl, ale aj brzdných síl a samozrejme riadenia. Pre bezprostredné porovnanie si vyskúšam jazdu na kompletne zasneženom povrchu. Zatiaľ bez ponožiek. Na takomto povrchu má prakticky každé auto výkonu navyše. Celkom neochotné auto ide za volantom. Veľmi jemne treba pracovať s plynom. Toto je typická jazda na snehu. Pre porovnanie v tejto jazde z rýchlosti 50 km za hodinu, brzdná dráha len na klasických zimných pneumatikách a následne v ďalšom kole pomocou multigripov. Je trošku náročné vďaka tej trakčnej kontrole rozbehnúť to auto na tú rýchlosť 50 km za hodinu na tej krátkej rovinke, ktorú máme k dispozícii. Budem musieť zvoliť trošku nekompromisnejší prístup a viac pridávať plyn. Poďme do toho, plyn. 50-ka presne. A brzdná dráha je prakticky rovnaká ako pri 48 predtým. Posúvame kužel zhruba len asi o meter. OK, poďme si to porovnať, aké je to s multigripmi. Isté, že keď má auto viac trakcie, malo by byť schopné aj podstatne lepšie zabrzdiť. A to je veľmi zásadná výhoda a benefit pre vodiča na klzkých povrchoch. V prípade len zimných pneumatík takmer 20 metrov. Som ohromne zvedavý, aké bude zlepšenie v tomto prípade, pretože nárast tej trakcie je nespochybniteľný. A keď je schopné to auto zaberať a ťahať sa vpred, malo by byť rovnako schopné podstatne lepšie zastaviť. Pravdu povediac, 50-ka je jemné prekročenie odporúčanej maximálnej rýchlosti vodiča pre použitie s snehovými reťazami. Je tam 50, to nebrzdy. Stoj. Zastavil som uprostred stúpania a snažím sa rozbehnúť. Aktuálne mám len zimné pneumatiky. A práve som skončil. Auto berie do strany, trakčná kontrola zaberá, ale auto nie je ochotné sa pohnúť vpred. Dobre, samozrejme, pokúsim sa s tým bojovať, takže mierne cúvnem. Zabojujem opäť. D ako drive, máme DSG prevodovku a opäť auto sa len klže do strany, bohužiaľ. A nie som schopný ten kopec výjsť. Aj s sebejemnejším dotykom na plyn kolesa sa len bezmocne točia. Trakčná kontrola mi ani nedovolí točiť viac než 2000 otáčok. Bolo by to zbytočné, auto by sa len viac zahrabávalo. Tak si to poďme vyskúšať s návlekmi. Ponožky sú na aute. Vyskúšame tú istú situáciu. Plynulým ťahom by to bolo určite možné prejsť aj s klasickými zimnými pneumatikami, ale ak by ste zostali stať v takomto kopci, priamo v ňom dokonca, dokážete tie autoponožky nasadiť, pretože ten ťah dopredu síce nemusí fungovať, ale pre nasadzovanie môžete pootočiť auto o pol otáčky aj smerom dozadu. Takže opäť skúsim tú istú situáciu. Stojím uprostred kopca, trakčná kontrola zapnutá, tak ako odporúča výrobca, a plynulým ťahom skúšam pohyb vpred. Úplne nádherný ťah. Perfektné.
Ja mám pocit, ako keby som jazdil v lete na letných gumách. Ten pocit bol bez akéhokoľvek preklzu. Samozrejme, treba dávkovať plyn citlivo. Isté nie každý vodič je celkom citlivý na plyne a s tými výkonnejšími motormi to môže byť aj problém, takže skúsim teraz taký trošku hulváckejší prístup. Auto stojí uprostred kopca a s menej citlivou nohou na plyne sa pokúsim rozbehnúť hore. Bez tých ponožiek to prakticky nebolo možné. Hrabe to, mám 2000, 2200, 1800, 2000 a krásne aj s preklzovaním kolies. Bez problémov vychádzam hore. Výborné. Vyskúšame si taký trošičku extrém, nie len zastaviť v kopci, ale aj zastaviť na vyslovene ľadových plôžkach. Tak, prednými kolesami som absolútne na ľade. V prvom kole jemný prístup, to znamená citlivé dávkovanie plynu, jemný posun vpred. Opa. Takže autu sa moc nechce, skúsime znova. No, tak teraz sme sa dostali tým autosoxom na limit. Samozrejme, nie je to ako keď potiahnete auto navijakom na lane, ale ideme! Podarilo sa. Samozrejme, nie je to všemohúca vec, ale v toľkých situáciách dokáže pomôcť, že som naozaj milo prekvapený, hlavne tou jednoduchosťou použitia. Autoponožka ma naozaj milo prekvapila. Škoda, že má také veľmi jemné rukavice v balení, ktoré vám spolu s tým igelitom síce pomôžu trošičku montovať to na kolesa, ale snáď len poprvýkrát, takže ak môžem odporúčiť, ak si autoponožky kúpite, určite si k ním zožente poriadne tuhšie a pevnejšie gumené rukavice. Po dnešnej skúsenosti môžem povedať, že všemohúce to určite nie je, ale autoponožky riešia toľko problémov pre vodičov v bežných situáciách, v ktorých sa dokážu ocitnúť za každým, keď nasneží alebo primrzne, a že je to pomaly neuveriteľné. Sú ohromne tiché. Ovládanie auta prakticky vôbec neovplyvnia. ABS-ko s nimi pracuje tak, ako keby ste na kolesách vôbec nič nemali. Máme k dispozícii viac trakcie. Viac trakcie znamená aj lepšie brzdné dráhy, ktoré sme potvrdili v rýchlostiach 40 a 50 km za hodinu, kde boli rozdiely prakticky pol aj celá dĺžka vozidla. Nasadzovanie je ohromne jednoduché a pokiaľ vám prezradím, že tento produkt nestojí ani toľko, koľko plná nádrž paliva, dá sa to vyprať. Je to ohromne jednoduché skladovať. Pre lak alebo disky kolesa nepredstavuje absolútne žiadne riziko na rozdiel od klasických snehových reťazí. A to je ohromné plus. Určite môžem len odporučiť. Je dobré to nosiť so sebou v aute stále, pretože nikdy netušíte, kedy vás prekvapí situácia, aby ste nemuseli volať odťahovku.